Juchu, Michal Pastier je spolumajiteľom a kreatívnym riaditeľom agentúry Zaragoza Digital alebo Digital, rôzne vám hovoria, ktorá sa stala najoceňovanejšou digitálnou agentúrou na Slovensku. A teraz si povieme, ako sa všetky Ahoj, čau. Nové technológie dajú využívať v praxi, tej reklamnej, takže ako na ľudí útočiť s reklamou ešte viac v pozitívnom. Skúšame si to. Super. Ďakujem pekne. Vybral som pre vás takých nejakých 7 takých trendov, ktoré sú takom, že zábavné. Samozrejme, nie sú to nejaké že ultimátne trendy, ktoré musí človek nasledovať, ale sú výborné v tom, že sú z rôznych častí biznisu, takže sa môžete inšpirovať pre svoj biznis. Taká tá prvá vec je naozaj, že prichádza online video éra a hovorí sa, že naozaj do roku 2015 80% video obsahu bude video. To znamená, že naozaj ľudia sú stále lenivší, stále menej čítajú. Keď robíme nejaké webové stránky, tak vyslovene ľudia to len skenujú. Čím menej textu, tým lepšie a najlepšie naozaj ten text konvertovať do formátu videa. Ukážem vám teraz video, ktoré som miloval mesiac a potom vám poviem, že prečo už veľmi nemilujem. Ale myslím, že bude skvelé, keď ho uvidíte na prvýkrát. Bol to Dollar Shave Club. Hi, I'm Mike, founder of DollarShaveClub.com. What is DollarShaveClub.com? Well, for $1 a month, we send high-quality razors right to your door. Yeah, $1. Are the blades any good? No. Our blades are f***ing great. Each razor has stainless steel blades, an aloe vera lubricating strip, and a pivot head. It's so gentle a toddler could use it. And do you like spending $20 a month on brand name razors? 19 go to Roger Federer. I'm good at tennis. And do you think your razor needs a vibrating handle, a flashlight, a back scratcher, and 10 blades? Your handsome-ass grandfather had 1 blade and polio. Looking good, pop up! Stop paying for shave tech you don't need. And stop forgetting to buy your blades every month. Alejandro and I are going to ship them right to you. We're not just selling razors, we're also making new jobs. Alejandro, what were you doing last month? Not working. What are you doing now? Working. I'm no Vanderbilt, but this train makes hay. So stop forgetting to buy your blades every month and start deciding where you're going to stack all those dollar bills I'm saving you. We are DollarShaveClub.com, and the party is on. Takže hovorilo sa, že to bol najúspešnejší launch firmy v poslednom roku. To video malo nejaké 4 milióny videní, bol to priamo ten riaditeľ tej spoločnosti, ten človek, ktorý vymyslel celý ten koncept, si ňom zahral. To znamená, že on splnil všetky tie parametre takého aktuálneho trendu, že to bolo úprimné, bolo to veselé, bolo to nečakané, bolo tam prekvapivé veci. Pamätáte si z toho tie veci a pritom to bolo produktové demo. On opísal, ako ten biznis funguje, aký máte vy problém, ako on ho vyrieši, ako si to objednať. Proste ten teleshopping tam celý čas bol. Bol podaný veľmi zaujímavou formou. Takže mali nejaké 4 milióny videní, získal 5 000 preplatiteľov za prvý mesiac, teraz ich má myslím, že 12 000. A fakt som bol z toho strašne nadšený, že bože, toto je úžasná vec. Takto prehovorí riaditeľov, aby sa fakt, že nebali komunikovať, aby neboli len za takou marketingovou agentúru, aby sa fakt, že vystúpili, že to by mohlo fungovať. Ale potom som si uvedomil jednu vec, že v podstate, že bol taký že jednorázový výstrel. On, tým, že bol to vlastne teleshopping, on odkomunikoval ten problém, odkomunikoval ten produkt, ale neodkomunikoval nejakú väčšiu tému, ktorú by nejak dlhodobo dokázal živiť. Asi pred rokom bola Windy kampaň, kde sa vlastne pýtali mužov a žien, že vlastne, že kto je krajší, oholený muž alebo neoholený muž. A tá kampaň proste trvala takmer rok. Bola v médiách, bola medzi celebritami, bola v televíznej relácii o tom, proste boli to akože výskumy, bolo to v uliciach, bolo to na Gillette. Namiesto nejakého iného videa proste spravili niečo, čo bolo že dlho si, ale bol to veľká téma a vďaka tomu dokázali fungovať rok. Toto video funguje asi mesiac, je tam veľký hype, ľudia ho objavia a zabúda sa na to. Ale keď je nejaká téma, tak je oveľa dlhšie trvácnejšie ako len nejaké iné video a preto je dôležité nachádzať nejaký koncept, niečo, čo to všetko bude spájať. Takže bolo by super, keby tam vznikali ďalšie nejaké videá, kde by on vystupoval a držal by si nejakú tému, ktorú by teraz už musel priniesť. Takže bolo to skvelé, ale nie pre obdobie social media. A keby si chceli vedieť, že čo nám naozaj Slovákov baví, tak aktuálne naozaj to Robert Burian a Ego, žijeme len raz, takže téma YOLO má 15 miliónov videní, slovenské video a vidíte, že ďalší taký trend, na ktorý sa už
fakt treba obracať s tým, je to umiestňovanie produktov do YouTube videí. Takže tu mal Monster, dohodol sa s Egom a si vidíte, že mať 15 minút videní so svojím produktom a pije ho hviezda ako Ego, ktorý aktuálne teraz naozaj je, sa skutočne oplatí, netreba sa toho bať. Myslím, že aj teraz, čo boli na súde Apple, to vlastne prezradili, že vlastne ich hlavný marketing je product placement, takže treba to využívať. Takže tá online video éra nie je len o tom, že mám video, ale aj to, čo je v ňom. Máme produkt, môže byť v inom videu, nemusí to byť práve naše video. A presne o tom to je social TV advertising. Čo to je? To je proste to, že kedysi, ja pochádzam z klasickej reklamnej agentúry, robím v reklame asi 8 rokov, kde som začínal naozaj, že televízne spoty, veľké kampane a Pardon. Toto teraz nie. A robili sme veľké kampane a vždy to bolo naozaj o tom, že urobil sa nejaký televízny spot, skončila sa kampaň, urobil sa ďalší televízny spot, urobila sa znovu kampaň, ďalší televízny spot, urobila sa kampaň. A stále to proste skákalo. A my sme rozmýšľali, že naozaj, že ako my ten DollarShaveClub.com ešte posunúť ešte ďalej, aby to bolo dlhodobejšie. A začneme rozmýšľať o insightoch. To znamená, že naozaj digitálna stratégia nie je o tom, že či využívate Google, Facebook, YouTube, Twitter. Získame teraz strašne máme zadaní, naozaj my teraz sme v niekoľkých krajinách ako agentúra. A väčšinou je to o tom, že firma sa nás opýta, urobte nám nejakú social media stratégiu. OK. Čo ty po tým myslia? No čo budeme dať, aké statusy na Facebooku? Aha. Takže to je niečo úplne iné ako tá vaša stratégia? Že áno, že to je niečo úplne iné. Ale prečo nám nepoviete vašu stratégiu, keď máme robiť online stratégiu, ktorá vlastne má byť konzistentná s tou vašou, ale tu nám nechcete povedať. A to je proste najväčší problém. To znamená, že tá digitálna stratégia nie je o tom, že budeme využívať Google alebo Facebook, ale to je naozaj nejakej jednej konzistentnej myšlienke, ktorá bude proste všade, kľudne aj printe, billboarde. Dokonca aj ten billboard je základom pre digitálnu stratégiu. A vyskúšali sme to s Radegastom. My sme išli po insightoch. Kde sme si proste našli, že akí boli skutoční muži kedysi, a teraz sú to proste ešte nejakí muži. Kedysi a teraz proste, že ideme sa baviť. Rinelman, takže maskovanie. Takže našim nejaký insight spoločnosti, bol to nejaký antitrend, ktorý proste ľudia chápali a vedeli sme, keď sa tohto chytíme, tak oslovíme nejaké čas percento nejakej populácie. Radegast, to sú fakt takí tí chlapí moraváci, proste neboja sa, proste neriešia veci hovadiny, ale proste fakt takí. Takže ak budeme robiť takéto niečo, získame nie televízny spot, získame niečo dlhodobejšie. Vznikla kampaň za hľadanie nejakého skutočného chlapstva. Povedali sme chlapom, že poďte s nami vytvoriť 10 pravého chlapa a reálne my ho vytesáme do kameňa. Takže ľudia nám pomáhali tvoriť ten obsah. Písali tam, naozaj prišli stovky návrhov, neviem, pravý chlap má psa vyššího než pol litr a tak ďalej. A stala sa úžasná vec. Oni nám pomohli generovať kampaň. To znamená, že spolu s našimi fanúšikmi vznikali statusy, ktoré boli pravý chlap nepoužíva pleťovú masku, ale maskování. Bum. Zrazu sme mali dosah s jedným obrázkom, ktorý bol obrandovaný, že 200 000 ľudí. Ďalší. Pravý chlap nechodí na chat, všechno sa dozví u piva. 10 pravého chlapa. A tak ďalej. Pravý chlap nemá rád penu do koupele, ale penu na pive. Bolo to niečo, čo zrazu máme inú tému, dokážeme generovať obsah, dokážeme generovať súťaže okolo toho. Už je to niečo, čo sa môžeme držať, ale my si to privlastnili, už je to naše. Takže je to veľa výhodnejšie, ako robiť nejaký ten výstrel, má naozaj dlhodobejší koncept a vtedy sa opak pekne držať a bude to fungovať. S tým prichádza aj éra social design manuálu, aby sme naozaj na značku odlíšili od tých ostatných. Tak musíme sa odlišovať nielen nejakým obsadením témy, ale aj tým, ako budeme vyzerať. Takže sme vytvorili teraz pre niekoľkých našich klientov proste design manuál pre social media, ako proste sa odlišovať. Toto sú naše traja klienti, vidíte, každý pôsobí inak, každý má inú emóciu, každý využíva iné fonty a tak ďalej. A pritom toto nie je print, to nie je billboard, to sú proste statusy, to sú proste maily a také ďalšie veci. To znamená, že treba sa odlišovať vo všetkom. A netreba sa bať experimentovať. Že pozrite si tento graf, je veľmi zaujímavý. Úžasný graf, že? No, skrátke. Ľudia už nehovoria, že čítal som na SME, ale hovoria, čítal som na Facebooku, čítal som na Google+, čítal som na Twitteri. To znamená, nahradzujú si to médium nejakým social médium a reálne začali vnímať spravodajstvo cez sociálne médiá. Ten rast je proste brutálny. Je to plus 10%, plus 13% a hlavne cez tie mobilné telefóny. To znamená, že treba uvažovať naozaj nad tým, že tí ľudia sa menia a to, čo kedysi proste platilo, už neplatí. A treba sa hrať s tým, že tí ľudia majú ten telefón v ruke
A vy ste naozaj teraz social media marketeri, mobilní marketeri, ani o tom netušíte, že to vlastne robíte. Mnohí z vás, čo to robíte, proste máte nejaké stránky na sociálnych médiách, ale vlastne robíte mobilný marketing. Lebo väčšina vašich ľudí sa na to pozerá cez mobilný telefón. Takže vy už robíte mobilný marketing. Ale strašne málo ľudí využíva to, že ten človek má v tej chvíli ten telefón v ruke. Takže na to netreba zabúdať. A keď aj čokoľvek píšete do nejakých médií alebo niečo také, ľudia to už to vaše médium konzumujú cez mobilný telefón. Myslíte na to, že to konzumujú cez mobilný telefón. My sme teraz riešili taký projekt pre Tatrabanku, sme im spúšťali web bezkontaktnaplatba.sk a je to o tom, že môžete teraz platiť so svojím iPhoneom. A my vieme, že ľudia tam budú chodiť asi z iPhone na tú webovú stránku. Tak sme robili proste web, keď dáte teraz na iPhone bezkontaktnaplatba.sk, tak proste tá webová stránka je bezkontaktná. Ty mobilný telefón môžete nakláňať, ona sa hýbe. To znamená, to proste maličkosť, kreatívna microsite v mobilnom svete, lebo sme vedeli, že ľudia sa to proste budú pripájať cez mobilný telefón. Takže treba sa s tým brať, netreba sa toho báť. A ako bola taká, že éra kreatívnych microsites, tak už by konečne mohla prísť aj éra toho, aby sme nenudili ľudí mobilnými webovými stránkami, ktoré sú nudné, ale kľudne tam dávať proste rôzne srandy a zabávať ich s tým, alebo ich nejakým spôsobom prekvapovať, lebo sme marketéri. Ak neprekvapíme, tak nezaujmeme a potom to bolo všetko zbytočné vyhodené peniaze. Takže už ten mobilný marketing nie je len o tom, že robíme nejakú aplikáciu, nejakú srandovnú ako Zipo, ktorý urobili virtuálny zapalovač a nakoniec urobili, že druhý trh a teraz predávajú proste, že 10 miliónov virtuálnych zapalovačov, že reálne sa na tom zarábajú, že je úplne šialené. Už to nie je o tom, že simulujeme pitie piva a robíme si akože srandu s kamarátmi, že naozaj, že ten mobilný marketing už nie je iba o tých aplikáciách a nie je to ani o tom, že dokážeme zvýšiť predaje v reštauráciách vín a v reštauráciách ako takých, bez toho, aby tu ľudia vlastnili ten tablet, stačí, keď my im ho dáme, my im ho poskytneme, ľudia to začnú hneď proste využívať a čo sa naozaj potvrdilo je to, že ako nadáme človeku do ruky tablet, tak si kúpi drahšie víno a tak ďalej, sa cíti taký dôležitejší, takže naozaj my potom reálne je to dokázané, takže funguje to veľmi, veľmi dobre. Celé to je naozaj o tom, že tí ľudia sa to konzumujú tie médiá, konzumujú tú reklamu stále viac cez ten mobilný telefón. Nám sa stalo pri jednom pivnom klientovi, že sme urobili webovú stránku a 40% návštevníkov na tú webovú stránku proste chodí cez mobilný telefón, čo je šialené číslo. To znamená, že ak nie ste pripravení na tú mobilnú dobu, tak proste prichádzate o zákazníkov, je to úplne zbytočnosť. Veľmi zaujímavá vec teraz prichádza z Google Plus Local, keď vlastne urobili to, že v podstate ako keby, ak si založíte Google Plus Local, tak budete mať nejakú mobilnú webovú stránku automaticky. To znamená, že nemusíte mať nejakú microsite alebo také niečo, ale máte biznis, ktorý je fakt, že lokálny, je v meste ako nejaká reštaurácia. Tá väčšina reštík má proste tie debilné flashové stránky, ktoré sa proste hýbu a neviete nájsť otvorenie, proste, že kedy sú otvorení. Tu na to nájdete hneď. Je to v Google Plus profile, nájdú vás tam pekne ľudia cez ten mobilný telefón a vlastne máte urobený web, bez toho, aby ste niekomu platili, aby vám ho vyrobil. Takže tam sa to bude dať pekne využívať. A čo sme riešili s Googlom, tak bude to podporované cez SEO, takže bude to samozrejme aj vyššie v Google, čo každého marketera zaujíma. Takže takýmto spôsobom sa bude Google Plus podporovať. Ak tam niečo bude vytvorené, tak to bude vyššie vo vyhľadávaní, čo ďalšia výhoda oproti iným sociálnym sieťam, takže bude to také zaujímavé a veľmi sa to teším, ako príde naozaj veľká bitka o lokálny biznis. Real-time advertising. To znamená, že kedy sme urobili kampaň, potom to nejak prebehlo, potom to zaniklo. Ale teraz tá kampaň môže bežať spolu s niečím ďalším. Toto je príklad z Heinekenu, kedy oni robili aplikáciu, že pozeráte si futbal a priamo počas toho futbalu môžete tipovať so svojimi kamarátmi, že kto dá teraz gól, aký bude konečný stav, ako dopadne 11. To znamená, že tá aplikácia si priamo berie dáta a priamo reaguje na dáta, na situáciu, ktorá je v televízii. Ukázalo sa, že ľudia neodkladajú televízor voči nejakej tabletu, alebo že nesúperia tie zariadenia sú používané naraz. To znamená, ak pozerám televízor, tak väčšinou máme ešte v ruke telefón a pozerám si nejaký Twitter alebo si pozerám Facebook počas nejakého programu a televízia Markiz, aké má nejakú vec, ktorá je naozaj reality show, ako nejaký Talent Money alebo také niečo, tak vyslovene počas toho obdobia kľudne možno 50 statusov, ľudia proste riešia, že kto bol ako oblečený, kto dobre spieval, kto horšie spieval a tak ďalej. Ľudia sú počas toho pozerania toho televízora za mobilným telefónom a marketeri by to mali začať využívať. A nie je to fenomén zahraničia, je to samozrejme fenomén aj na Slovensku. Máme jeden z najrýchlejších mobilných internetov na svete, na Slovensku. To znamená, že máme obrovskú výhodu oproti iným krajinám, treba to využiť, netreba sa toho bať. Fenomén, ktorý sa mi strašne páči, nazval som ho Advertising Machines.
Je to niečo, čo sa tak malinko príkladov, ale myslím, že tomuto sa trošku treba viac potom venovať, keď budete nad tým rozmýšľať. A to je asi takáto vec. Evian spustil objednávku. To je samozrejme ďalší fenomén, že si môžete objednávať produkty, že oni sú distribútorom tých produktov. Pijete vodu, tak si objednáte cez Evian, takže Evian nemá že web stránku o tom, že táto voda je chutná, táto voda je takáto. Evian má stránku, objednáte si túto vodu a prídete každý týždeň pred dvere. Ako to posunúť ďalej? Urobili projekt Evian Smart Drop, ktorý spustili teraz v apríli 2012. Urobili zariadenie, ktoré je že fyzické. Vy si dáte takúto magnetku na svoju chlaničku a vy si môžete, je napojená na internet, a vy si nastavíte, akú vodu chcete a vlastne na vás chodiť. Preplatíte si ju. Kedykoľvek ste smední, tak to potlačíte a to sa automaticky došlo objednávka cez internet. Nemusíte sadnúť za počítač, nemusíte vytiahnuť mobilný telefón, máte tam nejaké údaje, je to prepojené, je to fyzický predmet vo vašej domácnosti, potlačíte ho, voda je na ceste. Ľudia sú fakt, že leniví a na to, aby si objednali vodu, potrebujú absolútne zľahčenie. To znamená, že ak robíte biznis, ktorý je o nejakom predplatení nejakého tovaru, alebo chcete, aby ľudia si opravne objednávali, tak toto bude zaujímavý fenomén, ktorý treba sledovať. Sú naozaj len také nejaké prvé pokusy. Ukážeme si ďalším, keď toto je, že magnetka, ktorá bola, myslím, že v Dubaji, teraz je absolútny hit, je totálne vypredaná. Je to o tom, že nalepíte si takúto magnetku pice na chlaničku a keď máte chuť na pizzu, tak proste buchnete po tej pice a máte do nejakej polhodinky máte doma pizzu. Úžasná vec. A je to nádherné v tom, že fakt, že my sme fyzickí ľudia vo fyzickom svete. Prečo by všetko virtuálne malo byť iba v tom počítači, keď ten počítač môže mať tvar takéhoto niečoho a vy môžete robiť fyzický pohyb, si hladný, tak hladný som a príde vám pizza. Fantastická vec. Znovu prídem. Fyzická pizza, čo je ohromná výhoda oproti farmál. Ďalšia vec. Ste pekár. Ste pekár, nemáte proste čas riešiť veci, technológie, nezaujíma vás Twitter, nerozumiete tomu, máte firmu, proste pečiete. Tak ako dať takémuto človeku proste Twitter do biznisu? Agentúra Pouk London, naši kamoši z Londýna urobili takú vec, že robili zariadenie, ktoré reálne je pre pekárov, kde vlastne tu navidíte chleba, to je to zariadenie. Pekár si nastaví, že čo práve dopiekol, čo je čerstvé, chocolate cake alebo nejaký chleba a pošle tweet. Takže v tej chvíli, ak on má nejakú komunitu, proste okolo seba nejakých geekov, tak z toho fyzického sveta prichádza informácia digitálneho a tá sa znovu vracia do fyzického sveta, že človek dostane informáciu, že čerstvý chlieb, chod si ho teraz kúpiť. Bolo by úžasné, keby ten človek zase mal takúto majetku, ako je pizza a mohli by spolu komunikovať. Takže to by bolo celé také bizarné. Nevadí. Takže toto je niečo, čo je skutočne, že reklamné mašiny sú to proste predmety, ktoré vám nahradzujú ako nejaký styk s tým spotrebiteľom, ktorý nemusí byť cez nejaké statusy a pýtanie sa, prosím vás, objednajte mi, áno, vieme, kde bývate. Mňa strašne otravuje, ja si objednám jedlo niekedy do firmy a musím stále vypísať nejaký formulár, vždy sa budem zaregistrovať, proste som úplne z toho unavený. Keby mi dalo nejaký sushi time, nejaké sushi, do ktorého môžem buchať nejaká ryba, ktorá bola ešte smiešná, keď mi buchne, tak čo zapípa, alebo nejak za chvíli, alebo tá spievajúca ryba, keby to bola. Som z toho úplne rád a oni vedia moju adresu, vedia, ja som hladný, bum, chcem mať tú pizzu. Alebo to sushi. Takže to spájanie toho fyzického virtuálneho sveta je stále väčšou témou a experimentovanie je veľmi, veľmi výrazné. Mnohí teraz poznáte mnohých, ktorí bežia z Nike Plus alebo z Adidas My Coach a proste keď si to zabudnú to zariadenie, ktorým to meria, tak sú proste nešťastní, lebo im to akože nemeria kilometre. Tak ešte, aby bola väčšia motivácia, vznikla aplikácia Zombie-Run, ktorá vlastne simuluje, že vás naháňajú zombie. Máte slúchatka, počúvate hudbu a počúvate, 200 metrov od teba je partia zombiov, bež rýchlejšie a bežte rýchlejšie. A teraz napravo od teba je náboje, zober si ich, máš náboje, výborne. Vy hráte hru. Bežíte jak šialenec, ale ste prepnutí v tej chvíli, že vy spálite samozrejme viac kalórií, adrenalín proste vypumpovaný, vy žijete v akčnom filme, ktorý vlastne máte v sluchatkách, ale znovu však výsledok je krásny, zabavíte sa, zabežíte si a navyše je to celé o tom, že zbierate nejaké skóre, chodíte po nejakých územiach, odhalujete nejaké nové veci, takže je to spojenie hry, fyzického pohybu, virtuálneho sveta, fyzického sveta, takže veľmi zaujímavé vec, že Zombie-Run, treba si stiahnuť, treba vyskúšať a treba utiecť a kto vie, ako to funguje, možno vás potom potrasie ten telefón, že keď vás zabijú alebo tak. Takže ten svet offline nás naozaj spája, to sme robili ešte s Isropoitanou pre Avon, keď sme robili hovoriace zrkadlo, kedy ľudia išli okolo zrkadla a reálne na nich hovorilo to zrkadlo na ulici, takže sme videli, že pekné modré šaty, dneska nám to pristane, že boli celkom pekne šokované, takže bolo to zábavná vec. Alebo Red Bull, kedy sa vlastne vychytili plechoviek
zmeral vám to tep, cez ten Red Bull vám poslal to momente na sociálnu sieť, ak ste chceli. Vlastne zmerali sme vám, že ako vám srdce bije pre umenie, bol ten Art of Ken. Takže dá sa robiť aj to, že aj tá plechovka môže byť prepojená s internetom, odozdávať nejaký údaj a zabávať priateľov. A toto je vec, ktorej sa trošku bojím, autosocial, a to je to, že ste sociálni bez toho, že vlastne veľmi chcete byť sociálni. Je to niečo, čo nás teraz posunie podľa mňa oveľa častejšie. A je to samozrejme RFID náramky v rôznych zábavných parkoch na rôznych miestach. To znamená, niekam prídete, dostanete RFID náramok na ruku, ktorý si prepojíte so svojím profilom na sociálnej sieti. Toto myslím, že už to urobila teraz Coca-Cola v Izraeli. A toto je z nejakého Luna Parku, case study. Takže prepojím sa cez mobilný telefón, on si nájde cez Bluetooth ten môj RFID čip, prepojí ho s mojou sociálnou sieťou, som v zábavnom parku, kde budem mať samozrejme zábavné momenty. Ale bolo by nešťastné, keby o tieto momenty sa nepodielil s svojimi kamarátmi. A preto som sa vyplnil, prelinkoval som aplikáciu so svojím náramkom a v tej chvíli proste ako ja mám nejakú jazdu v tom zábavnom parku, môžem hodnotiť tú jazdu tým, že ako sa mi páčilo, bolo to buchnem tam rukou, a už ide status automaticky za mňa napísaný na moju sociálnu sieť. Príde mi SMS-ka. Výborne, teraz si bol na 3 miestach v tomto zábavnom parku, poď na 4. dostaneš zľavu a tak ďalej. Začali spolu so mnou komunikovať, je to automatizované celé. Všetko môžem hodnotiť v tom zábavnom parku, môžem potom nakoniec príde do e-mailu taký formulár, že vyslovene, že bavil si sa na 80%, zlepší svoju zábavu tým, že navštívi ďalšie atrakcie a tak ďalej. A automaticky to dáva fotografie z tých rôznych jazd. Pamätáte, kedy si bolo také absurdné, že ste boli v zábavnom parku, vás odfotili a od vás potom chceli nejakých 20 € za tú fotografiu, čo bude úplne absurdné. Nebolo by oveľa lepšie, keby tá fotka bola zadarmo a bola by na sociálnej sieti, aby vám zavideli všetci kamaráti, aby tam chceli ísť tiež? To sa obracia. To znamená, že bolo kedysi platené, bude teraz bezplatné. A bude to dokonca ešte automatické. To znamená, že ľudia, sa bavia, bude to postované automaticky a tieto RFID náramky naozaj sa rozširujú. Autosocial je o tom, že vyslovene my povieme, čo ty vlastne dáš ako status. Toto je tweet shop pre Kellogg's, kde vlastne ľudia prišli do obchodu a vybrali si zmenu tweet. To znamená, že čo sa napíše na môj Twitter. A ak som sa zalogoval, tak vlastne za to, že som poslal takýto tweet, som dostal tovar. Takže tá fyzická currency, tie peniaze boli vymenené za social currency, proste za niečo, čo je sociálne. Je to oveľa drahšie ako reálne peniaze, je moje osobné odporúčanie, ktoré je proste najefektívnejšie. A týmto pádom dostanem ten produkt na ochutnávku, ale ak o ňom informujem mojich kamarátov. To vznikol tweet shop, predávanie tweet shopov, predávanie Twitter statusov, takže je to vlastne výmenný obchod. Niečo za niečo. Ďakujeme ti za zdieľanie. Tu na to máš. My sme to skúšali v Prahe asi pred rokom, kde sme mali, že pivo za tweet. Bolo to veľmi zaujímavé, takže dá sa to na našich podmienkach, dá sa s tým hrať. To celkom sranda. Vidíte, aké krásne reklamné úsmevy. A toto je vec, ktorú by som bol strašne rád, keby si naozaj odniesli tieto prezentácie. A to je naozaj filozofia, ktorú máme my vo firme, proste robiť reklamu, ktorá neotravuje. My už naozaj nežijeme v dobe, kedy si musíme kupovať proste tú pozornosť, ale je oveľa lepšie, je to samozrejme ťažšie, keď nielen, že ten produkt má benefit, ale nebolo by úžasné, keby reklama mala benefit tiež, keby tá priamo reklama má sociálny benefit, emocionálny, má proste racionálny benefit, že to niečo tomu človeku prinesie. Nie je to len hlúpe odovzdanie posolstva, ale by tomu človeku možno zlepšiť život alebo zabaviť. Proste tá reklama prináša tiež benefit. Nech to nie je iba produkt. Nech proste neotravujeme, čo je strašne dôležité. Krásny príklad. Hellmann's chcel povedať, že už nepatrí iba k hranolkám, ale že patrí k rybe, neviem čomu, všetkému mesu a cestovinám a tak ďalej. Takže ako predať tatárskú mačku reklamou, ktorá prináša benefit, ktorá neotravuje? Idem do obchodu, kúpim si Hellmann's, mám tam ešte nejaký iný tovar, idem zaplatiť a už je to aplikácia, ktorá je špeciálna a ktorú ja neovplyvňujem. Príde mi účtenka, to je recept z toho tovaru, ktorý som si práve nakúpil. S využitím toho produktu, ktorý som si kúpil. Bolo tam 2000 rôznych receptov, ktoré sa generovali podľa nákupného košíka. To znamená, bolo tam odporúčanie, aké ingrediencie sú tam, ako to pripraviť, ako to uvariť. Takže neprišla mi len účtenka, prišiel mi celý recept. Bolo to reklamné médium, bola to reklama, ale ktorá mi prinášala benefit, lebo som sa naučil robiť chutné jedlo z toho, čo mám práve v košíku. A čo je úžasné, že ono to ešte naozaj fungovalo, bolo tako, že stok poklaní 3 mesiace a náraz predaja išiel 44% hore v týchto prevádzkach. Takže užitočnosť predáva a nielen otravovanie predáva, naozaj užitočnosť je oveľa lepšia.
Company reality show. Budú vyhrávať firmy, ktoré sú stále také, že prirodzenejšie, naturálnejšie, neboja sa. To znamená, že ak vám príde objednávka, že rozkráte mi pizzu na pentagram, tak ako firma to odfotím a idem to proste zdieľať. Nevyzerá to síce vôbec absolútne pekne, nie je to zalomené podľa nejakého design manuálu, ale je to niečo, čo ukazuje, ako sa my ako firma správame k zákazníkom, to znamená, tá reklama môže byť z čohokoľvek znútra tej firmy. Treba všetko fotiť. Naozaj vybaviť ľudí vo firme foťákmi a v rámci firmy proste si fotiť rôzne veci, ktoré môžete, aby si ich mohli zdieľať. Potom mať takéto pekné fotky ako my. Viete, psík, hýha, je to zlaté a tak. V priestore. A už to potom šíri, a už to také celé zaujímavejšie. A už robí to naozaj profil tej firmy. A skutočne sociálne firmy budú tie, ktoré budú mať najlepšiu firemnú kultúru. Pretože to sa odrazí na tej komunikácii, na reakciách na tých ľudí, s ktorými si píšete a ako náhle vyhráte tú vojnu na tých social médiách, budete mať oveľa lepší coverage a naozaj budete obľúbenejší. To znamená, že v rámci social media sa oplatí investovať do firemnej kultúry, čo je absolútny paradox, ale chvála Bohu. Budete mať spokojnejších zákazníkov, ale spokojnejších zamestnancov. Ďalší trend, ktorý prichádza, je to, že skráľa získať peniaze na kampaň a čo keby si tú kampaň mohli zaplatiť priamo vaši zákazníci. Nebolo by to úžasné, keby vlastne vy nefinancujete tú vec, ale práve zákazníci? A dá sa to. To je proste o tom, že ako náhle budete sociálna značka, ktorá má nielen zákazníkov, ale fanúšikov, ako náhle budete pridávať užitočné produkty, ako náhle budete vymýšľať zaujímavé projekty, tak môžete byť proste financovaní vašimi zákazníkmi, ktorí si nekúpia možno tovar, ale kúpia si to, aby si niečo urobili. A potom si samozrejme kúpia ten tovar. Takže keď toto bol krásny príklad, že vlastne firma, ktorá sa starala o prasiatka, aby žili proste bioprostredie a tak ďalej, tak to je to také kruté, ale vy ste akože mohli investovať do tých horádok a do tej trávičky a tak ľuďom poslali peniaze, že áno, ja nechcem, aby prasiatka proste žili v tých veľkých farmách zlých, kde chodia všetky tie také hnusné veci. Tak proste si ich podporovali tú firmu a tá firma vám potom poslala klobásky za to. Takže... Ale princíp chápeme však, že oni to ináč to je hrozostrašné, lebo také malé prasatka tam mali, proste úplne človek má potom až nechuť na tú klobásku, ale princíp je absolútne jasný. Takže môže byť ten zdroj tých financií aj váš zákazník, čo by bolo úplne úžasné a tam sa naozaj ukáže, že či máte vlastne produkt, ktorý ľudia chcú. Minimal advertising. Toto je vec, ktorú sa snažím strašne presadzovať a verím, že to si absolútne niečo odniesiete dneska. A to je to proste, že malinké prekvapenia. Proste, že vy nemáte len produkt, vy máte proste reklamnú príležitosť. Toto je proste Juice, Innocent, Stop looking at my bottom. Proste nepozrieme na zadok. Maličko, ktorá prekvapí. Alebo proste to bolo vo Forde Mustang, že to ide tak rýchlo, že odporúčame proste dievčatám, aby si dali všetko, čo by ich mohlo obťažovať dole, lebo by sa mohli udusiť a tak ďalej. Že tam bolo nalepené, proste nálepka, ktorá vlastne vyzerá ako oficiálna, a pritom to je Ford a ako zákazník ste z toho nadšený, lebo to proste wow, čo to je? Old Spice. Ak by to nemal váš starý detko, starý otec, tak by ste neexistovali. Maličkosť, je to na mieste, kde nečakáte reklamnú správu a presne o tom to je. Proste byť taký, že ľudskejší a toto bude krajšie. A to na internete naozaj, že máte prázdny košík, tak je smutný košík, máte plný košík, tak je veselý košík. Maličkosti emocionálne, ale znovu prekvapovať, to je našou prácou v marketingu, takže už to nie je len o tom, že môžem prekvapovať na printe, alebo na Facebook aplikácii, alebo na Google Plus projekte nejakom. Môžem prekvapovať priamo v tom, čo robím, v tom obale, v tom mojom e-shope, v tom čomkoľvek. Brand Social Network, samozrejme máme nejaké platené networky, ale môžeme si robiť vlastnú network. Teraz sme rozbili, jezdíme na kole, čo je vyslovene pre cyklistov, je to pre značku Birel. Urobila sa tam aplikácia, ktorá im presne meria, vyzýva ich ďalšie veci, sú tam strašne veľa vecí k tomu, čo môžu cyklisti využívať. Zrazu proste majú vlastnú sociálnu sieť, majú proste vlastnú klientelu, ktorá vlastne na určitom mieste, ktoré patrí im. Väčšinou je problém s sociálnymi sieťami, že to územie nepatrí vám. Keď proste vypnú tú vec, tak proste vy sa nemáte kde stažovať. A takto to patrí im a keď iní majú výpadok, im to stále pekne funguje a držia si ten svet pokope, proste dá sa to. Takže, that's it. To bolo niekoľko trendov pre dnešok. Verím, že vás pekne inšpirovali. A skutočne, ak chceme proste byť svetové firmy, mali by sme svetovú komunikáciu, prekapovať tých ľudí, neobťažovať tých ľudí, mať ešte nechaj tá reklama benefit. A to sme pre vás pripravili ako špeciálne. Marketingová sústava digitálnych prvkov 3.0. Je to nová verzia našej dôročnej tabulky, ktorú potom dostanete každý, keď budete odchádzať, dúfam teda, takú zabalenú a v taške, takže to potom nájdete. Aby ste ju náhodou nemali, tak potom stačí sa nám ozvať, potom vám distribuujeme, takže toť vsio. Ďakujem pekne, máte sa krásne.
Michal Pastier, Zaragoza Digital. Ďakujem veľmi pekne. Toto bolo veľmi konkrétne, veľmi zrozumiteľné, veľmi k veci. Teda aspoň kebyže ja mám firmu, tak idem kopec veci robiť.